Prečo? Počkejte, vole. Pokiaľ loďka v kurve vode stála, bola nálada nenormálna. Ty sa kurva zachvel stromček. Piča, záber, lebo spadneš. Jak domček. Ešte niečo daj do toho. Letel ponad hory. Stretol krídla. Stretol voly. Prišiel rytier, vyťahol a tasil. Hlavy kácal, nepýtal sa, kto si. Hlavy kácal. Ešte niečo, Ferino, niečo na takú nôtu. Pán Boh spasil. Feri. Pán Boh udrel. Udrel. Hrozným trestom. Poslal na nás katov z lesov. Daj mi opieču, Kajo. Kati. Kati. Kali. Dokým im kokoty pořád pevne stáli. Liečil. Odrezať s ním. To si zažil. Ešte, Feri. To čakám, kedy straniš začne Excelom. A je to tu. No poď, Feri, ešte daj niečo. Nebudeme sa ponáhľať. My sa nebudeme ponáhľať. Ako Ondatra. Za každým styčím a poviem len každý a nielen skurvený deň išiel nad rámec. Išiel nabral. Keď som zabral v člne poriadne, Myslel som, že zo mňa duša vypadne. No poď. duša, ty si kráva. Čo si mohla, keď si spadla? Spáva si mal povedať. Rozjebala si sa o tie hnusné skaly. Bože, kurva, čo som ti za to spravil? Ja Nebudem. Tak to márniť každý deň. Ponižovať. Kedy ja sem zažil? Čak víte. Už veľa. Majo, daj tú minerálku na chudobody. Počkaj, kto tak môže vyberať slova, jak Fero? A tam chýba veľa. A za ďalo, my ten ker. Ker mi dere tvár. Enten. Jo, nejaké nebolo to hrdlo a excelujem. Keď ti gúle rozkolí sa tvoja hľava. Teba ani nebola, teba aj môže boleť hrdlo. Teba môže boleť aj zlaté čreva, ty exceluj. Nemám pečeň, nemám streva. Ale za to mám Iba teba. rozumu veľa. Rozumu veľa. Veľa krásneho. Poď prasiatko, poď, Ištván Habodáš. Ištván. On nemá... Išlo prasa, Pozerala si... zasa